Náš posledný výlet smeroval k ostrovom Paxos a Antipaxos. Na ostrove Antipaxos jsme si zaplávali v krásné zátoke Votumi. Největší město ostrova Paxos se nazývá Gaios. Keďže bola hrozná horúčava, naším najväčším želaním bolo nájsť si osamelú plážičku a ponoriť sa do vln mora. To sa nám aj podarilo. V mestečku sme si dali ešte frapé a odplávali späť. V mori sme potom videli aj delfíny.